Poďte, niečo vám ukážem. Je to naozaj zaujímavé. Vidíte, ešte aj kôň zvedavý ide za mnou. Chcem vám ukázať rozvodnenú rieku Barč, teda aspoň to, čo z nej zostalo. Pozor, teraz to príde. Našim koníkom totiž zatopila ich obľúbenú cestičku. Vždy som si myslel, že cez Macov pretekalo nejaké dunajské rameno, ale pred pár týždňami som sa dozvedel, že to bola stratená, zasypaná a zaoraná rieka Barč, ktorá meandrovala v tejto časti Žitného ostrova. Zachovala sa už len v podobe rôznych lapošov, mokradí a niekedy už len miestopisných názvov. Rieka Barč určite nie je mŕtva, ďalej že je pod povrchom a svoje koryto si pamätá. Keď príde jej čas, pripomenie sa nám. Mne teraz naplnila prírodné jazierko až po okraj. Ale tomu, kto nerešpektuje prírodu, možno raz vytopí dom, alebo aspoň podmáča základy.